Ricinový olej od Wooden Spoon je vďaka svojmu organickému pôvodu a lisovaniu zastudená mimoriadne bohatý na účinné látky, vďaka čomu poskytuje hĺbkovú starostlivosť, má silné protizápalové a antimikrobiálne vlastnosti. Táto kombinácia je kľúčová najmä pri starostlivosti o aknóznu a problematickú pleť, kde olej pomáha nielen upokojovať začervenanie a podráždenie, ale aj efektívne bojovať proti baktériám zodpovedným za vznik akné, čím prispieva k celkovému prečisteniu a zjemneniu pokožky. Jedným z najvýznamnejších prínosov tohto oleja je jeho výnimočná hydratačná schopnosť. Pôsobí ako silný zmäkčovač, ktorý preniká hlboko do pokožky a regeneruje. Vďaka svojej konzistencii dokáže uzamknúť vlhkosť pleti a zabrániť jej vysušovaniu, čo ho robí ideálnym pre suchú pokožku, ale aj pre rýchlu úľavu popraskaným perám. Zároveň pomáha chrániť pokožku pred vznikom strií, najmä v období tehotenstva alebo pri rýchlych zmenách hmotnosti. V starostlivosti o vlasy a pokožku hlavy predstavuje ricinový olej skutočný zázrak. Jeho výživné zložky pomáhajú zlepšovať kvalitu vlasov a posilňujú ich, čím znižujú lámavosť a poškodenie. Aplikácia na pokožku hlavy pomáha vyrovnávať jej pH a vďaka protizápalovým účinkom je veľmi efektívny aj proti tvorbe lupín a šupinatej pokožky hlavy, dokonca aj u dočat. Zároveň je všeobecne známy ako účinné sérum pre rast myhalníc a obocia, kde pri pravidelnom používaní preukázateľne podporuje ich hustotu a dĺžku. Balenie s obsahom 30 ml by vám malo vydržať približne 2 až 3 mesiace. Výdrž záleží od frekvencie a spôsobu používania. Odporúčame ho hlavne spod 3 do 6 mesiacov do tvorenia pre zachovanie vlastností produktu.